No, takže vážené poslanky, nevážení poslanci, vážení hostia, otváram štvrté zasadnutie Mestského zastupiteľstva v Snehe, na ktorom vás všetkých srdečne vítam. Tak ako pravidelne teda sú pozvaní riaditelia spoločnosti, ktoré mesto riadi, pracovníci Mestského úradu. Je to tak ponovom, pretože tak ako sme hovorili minulý na tom ostatnom zastupiteľstve, že teda pracovníci úradu a vôbec teda pracovníci mesta, aby sedeli teda čelom k vám, aby sme nemuseli teda podávať mikrofóny, aby ste sa nemuseli otáčať a kamera a tak. Takže si myslím, skúsime to tak, možno, že to bude takto lepšie. Podľa prezenčnej listiny možno konštatovať, že v rokovacej miestnosti je prítomná nadpolovičná väčšina poslancov, preto možno konštatovať, že dnešné mestské zastupiteľstvo je uznášania schopné. Program dnešného zastupiteľstva, ktorý vlastne vzišiel z žiadosti o zvolanie terajšieho zastupiteľstva, keď som pred chvíľočkou prišiel, pretože vlastne všeobecne sa vie a ja sa vám chcem možno ospravedlniť alebo vysvetliť teda, že v takomto neobvyklom čase zasadáme, len naozaj som pred 15 minútami prišiel z Bratislavy, pretože ako je všeobecne známe, včera a dnes zasadalo Združenie miest a obcí, chcel som sa tam naozaj zúčastniť, pretože bolo tam takmer celé Slovensko. Videli ste teda v médiách, dneska to už bolo teda aj v novinách, máme nového predsedu z MOSu a teda tá veľmi významná organizácia samosprávy na Slovensku, tá ako boli obavy teda, že ako bude pokračovať ďalej, si myslím teda, že ten trend je taký, že to bude v prospech. A tak, ako sa nielen vo fráze hovorí, teda, že je to naozaj jeden z vážnych pilierov demokracie, takže je predpoklad, teda, že to bude pokračovať takto ďalej. Takže taká dobrá správa z Bratislavy. Takže ešte raz, pardon, že v takomto neobvyklom čase skupina poslancov, alebo teda na návrh, ktorý som skutočne len chvíľočku dostal predtým, z toho pôvodného programu je teda návrh niektoré materiály vypustiť, niektoré by sa mali dopracovať, aj z toho dôvodu teda, aby sme dnes neboli dlho. Takže ak by ste dovolili teda, ak som si to dobre zaznamenal, tak ten program by dnes mal vyzerať takto. Po schválení, teda po otvorení by mal nasledovať bod pôvodný, ktorý máte, ak máte pred sebou teda tie pozvánky, pravdepodobne áno. Takže mal by sa vypustiť bod číslo 2, bod číslo 3, bod číslo 4, bod číslo 7, číslo 10, číslo 12 a bod číslo 13. Po prvom bode, po otvorení, by mal nasledovať pôvodný bod číslo 8, teda potvrdenie uznesenia Mestského zastupiteľstva číslo 31 z roku 2011. Potom by mal nasledovať pôvodný bod číslo 5, zmena uznesenia Mestského zastupiteľstva číslo 15 zo dňa 27.1. Potom ako číslo 4, bod, ktorý nemáte v programe, dotácie, predovšetkým teda pre športové oddiely, kluby, v zálohovitej forme 50% z toho dôvodu teda, aby predovšetkým tie kluby, ktoré teda svoju činnosť vyvíjajú počas celého roka, nechcem všetky vymenovať, ale predovšetkým futbal, zápasenie, volejbal a tak ďalej. Takže je návrh, ktorý bude predložený, aby teda zálohovite do výšky 50% tieto dotácie boli schválené do schválenia nového všeobecne záväzného nariadenia o dotáciách, ktoré bude na riadnom zastupiteľstve. Takže to by bolo bod číslo 4. Bod číslo 5 bude pôvodný bod číslo 11, cenných služieb areálu prírodného kúpacieho biotopu v rekreačnej oblasti Rybníky. Možno, že by bolo pri tej príležitosti, treba povedať teda, že v aké je to príprave a kedy by sme chceli teda už prevádzku zahájiť.
Potom bude bod číslo 6, to bol pôvodný bod číslo 9, návrh zmluvy na zabezpečenie prevádzky, oprav a údržby verejného osvetlenia spojených s realizáciou energetických úspor. A potom bod číslo 7, to je pôvodný bod číslo 6, zmena uznesenia číslo 3 zo dňa 27.12.2010, návrh na zriadenie mestskej rady. No, dúfam, že som vás nepoprietol. Ak tak, to môžeme teda pre rekapituláciu ešte raz, ak ste si to stihli zaznamenať, tak by som teda poprosil, či môžeme prikročiť k schváleniu programu tak, ako som ho teraz predniesol. Pán Váš, áno? Dobrý deň, vážené poslankyne, vážení poslanci. My sme, respektíve ja, alebo sme tu proste klub KDH SDKU striktne proti tomu, aby sa dnes prerokoval bod dotácií, pretože je to závažný bod a nebol daný na prekonzultovanie, respektíve preštudovanie jednotlivým kolegom poslancom. Dobre, ani tak, ako je návrh, teda, že je to, že sú to dotácie, ale len zálohovité, ktoré teda budú upravené? Nie. Nie, musíme to preštudovať takisto. Materiál nebol daný a sa hovorí, že každý materiál sa má preštudovať. Tak, že dobre, nemôžeme to aspoň takto, pretože naozaj, aby nevznikol problém u tých klubov, ktoré svoju činnosť skutočne zabezpečujú počas roka, pretože každú nedeľu či každú druhú treba vycestovať za futbalom a tak ďalej a tak ďalej. Takže pred tým bodom, keby sme teda urobili krátku prestávku, no, ja som ho tiež nevidel. Uvám sa, že nie. Takže ak by sme cez prestávku, teda vy, ktorí ste ho nevideli, ak by bola prestávka dostatočná, aby sa to vedelo teda vysvetliť, aby sme, pokiaľ nie, tak ako ja nenalieham, ale bol by som rád teda, aby sme nemuseli opäť možno, že na budúci týždeň sa stretnúť kvôli tomuto. Takže navrhujem teda, ak môžem, no, tak, ak si môžeme takto oddiskutovať, aby ten bod teda, v konečnom dôsledku budeme o ňom hlasovať, takže ak by mohol ostať zaradený, pred týmto bodom, teda pred dotáciami, by sme urobili prestávku, aby sa teda odkonzultovalo, pokiaľ by to bolo možné, teda, aby sme ho... Dobre, takže môže to byť tak, že ho dajme ako pred bodom 7, áno. Aby k bodu 6 a 7, možno, že aj tak sa zdržíme trošku, tak ako predposledný bod by boli dotácie, dobre? Bola by prestávka a potom by boli dotácie a potom posledný bod zmena uznesenia číslo 3. Môže? Čiže pred prestávkou by to bolo. Jasne. Pozrite, je to návrh, v konečnom dôsledku o ňom budeme hlasovať, takže ako tak, hej. Dobre, takže porozumel som tomu tak, môžem ešte? Porozumel som tomu tak, že s ostatným návrhom by nebol problém, len s dotáciami, áno? Takže môžeme, ak už by sme teda mohli hlasovať, tak by sme hlasovali skôr o tom, či bod dotácie má byť zaradený do dnešného rokovania a potom by sme hlasovali o celom navrhnutom programe. Porozumeli sme, čo? Ako? No, viete, keby nebolo to dnešné, tak podľa programu by bolo bývalo teda v utorok, lebo sme to chceli teda, ako je všeobecne známe, aj so záverečným účtom, ktorému 15 dní od vyvesenia na tabuli uplynie práve v utorok. Tak sme predbežne hovorili teda, že do konca júna by teda sme zvolali to riadne zastupiteľstvo aj so všetkými tými bodmi a materiálmi, ktoré sme dnes vypustili, ale aj s tým celým ostatným balíkom, ktorý mal byť. Takže predpokladáme, že tak do 4 týždňov by bolo ďalšie zastupiteľstvo. Aby sme už potom nerobili v júli, pretože už kvôli prázdninám, dovolenkám a tak. Takže do konca júna určite. Tak, pani prednostka? Do polovice júna, áno? Tak? Môžeme hlasovať teda?
najskôr o tom spornom bode dotácie a potom o celom. A k ostatným materiálom nie sú teda také zásadné pripomienky. Čiže hlasujeme, prosím, kto je za, aby bol bod číslo 4 zaradený do dnešného rokovania. Bod číslo 4, dotácie zálohovité. Kto je za, aby sme rokovali dnes o dotáciách? Kto je za? Percent je málo. Prečo? Aha, takže prosím, ešte raz. Prosím vás pekne, ďakujem. No tak, no, poprosím vás. Dobre, poprosím vás pekne. Tak sme sa na tom s Mosem, ako bolo nás tam 1492 dohodli, takže ako tak, hej. Navrhol by som naozaj, aby nevznikol problém. Prosím vás ešte raz, ak máte zasunuté karty, ak je každý pripravený na hlasovanie. Každý má v poriadku kartu? Prezentujte sa, prosím. Nechcem to tak, lebo veď, ako sme nie prvý raz. Dobre, takže ak je každý pripravený na hlasovanie, môže? Takže poprosím vás, hlasujeme, kto je za, aby bod číslo 4 dotácie bol v programe dnešného zastupiteľstva. Hlasujeme, prosím. Poprosím vás, hlasujeme za celý program. Ďakujem. Takže k bodu číslo 2, potvrdenie uznesenia číslo 31. Pardon, lebo v tej rýchlosti som teraz zabudol, ale... Nehnevajte sa, pretože som tak odrazu na cestách. Takže voľba návrhovej komisie. Za členov návrhovej komisie doporučujem zvoliť, poprosím, sústredme sa, lebo tak. Doporučujem pána inžiniera Kníža, pána doktora Homzu a pána Vladislava Miku. Sú iné návrhy? Ak nie, hlasujeme, prosím, za tento návrh. Ďakujem. Poprosím teda návrhovú komisiu. Predpokladám teda, že od súvislosti s tou žiadosťou teda o zvolanie dnešného zastupiteľstva je teda pripravený aj návrh teda potvrdenia uznesenia číslo 31 z roku 2011. Áno? Prosím. Pôvodná osmička, áno. Ja viem, že ste boli všetci v robote, ale ja tiež naozaj od včera celý deň permanentne do noci, dneska zás, tak ako sústredíme sa chvíľočku, nebudeme dlho, predpokladám. Takže poprosím návrhovú komisiu, aby pokiaľ možno veľmi vážne, bezodkladne zaujala miesta a predložila návrh na uznesenie. Pardon, nech sa páči. K bodu číslo 8. Teda pôvodnému 8, tak. Potvrdenie uznesenia mestského zastupiteľstva číslo tak. 31, tak. 2011, tak. Dňa 24.3.2011. Tak. Takže, nech sa páči, áno. Ak dovolíte, vážený kolega, vážený pán primátor, ja by som si dovolil podať môj uhol pohľadu na problém Červencovo. Tento problém vidím v niekoľkých rovinách. Poprvé, vidím úprimný záujem primátora rieši rómsku otázku zlepšení ich životných podmienok výstavby nových bytov v lokalite Červencovo
a následne revitalizáciu sídliska, či sídlisko 1, čiže starého sídliska. Plne si vedomujem, že toto je robota aspoň na 2 volebné obdobia a nie je to riešenie rýchle, ale predpokladám, že za tie 2 volebné obdobia môže byť aj účinné. Po druhé, vidím tu záujem poslancov tomuto zámeru zabrániť. Otázka znie, čo je dôvodom zabránenia tohto zámeru. Ak je dôvodom tá skutočnosť, že poslanci majú inú predstavu využitia finančných prostriedkov na investície, ako napríklad výstavba krytej plavárne či iné aktivity, ktoré sú súčasťou ich volebných programov, majú na to samozrejme legitímne právo. Ak je dôvodom iná predstava, ako konkrétne riešiť rómsky problém v sídlisku 1, tak sa pýtam, aká je to predstava. Je to predstava presídlenia Rómov zo sídlisko 1 na sídlisko 2, lokalita Kostrubaň. Ak áno, naozaj, podľa mňa zaujímavá myšlienka a podľa môjho názoru aj neschodná. Neschodná preto, lebo kapacitne Kostrubaň na presídlenie Rómov zo sídlisko 1 nepostačuje. Neschodná aj preto, že medzi Rómami sú určité rodinné vzťahy a väzby a podľa mojich informácií Rómovia z Kostrubane si ďalších spolubývajúcich zo horného sídliska neželajú a vytvorí to napäté vzťahy. Neschodná je to myšlienka aj preto, lebo Rómov vysídliť zo sídliska 1 je právne ťažko realizovateľné. A neschodná aj preto, lebo vysídlenie Rómov zo sídliska 1 na sídlisko 2 nerieši rómsky problém, ale presúva tento problém od občanov zo sídliska 1 ku občanom na sídlisko 2, hlavne k občanom žijúcich na ulici Komenského a Brehoch. Vážení kolegovia poslanci, ak chcete natlačiť Rómov zo sídliska 1 na Kostrubaň, skúste sa ich opýtať, či to chcú, skúste sa opýtať aj ostatných občanov, či je to riešenie, ktoré od vás očakávajú. Ale nepýtajte sa len v svojom volebnom obvode, pýtajte sa v celej Snine. Zákon o obecnom zriadení číslo 369 1990 zbierky v paragrafe 11a odsek 4 dáva nám poslancom možnosť vyhlásiť miestne referendum aj pred rozhodnutím o dôležitých veciach samosprávy. Keď chceme, bavme sa o tom, aký je názor občanov, nie názor poslancov, ktorí momentálne vedia urobiť väčšinu, ale nemusia presadzovať názor všetkých občanov. V každom prípade, skôr ako svojim hlasovaním zrušíte aktivitu mesta, dovolím si upozorniť aj na inú možnosť využívania Červencova. Dovolím si upozorniť, že majetkoprávnym vysporiadaním Červencova vieme pripraviť územie pre individuálnu bytovú výstavbu pre mladých. Všetci tu hovoríme, že chceme mladým dať možnosť, aby mohli žiť s nimi. Prácu im nevieme dať, nie je to v našej kompetencii, ale vieme im dať možnosť bývať. Tak dajme im túto možnosť. Nezrušme iniciatívu mesta majetkovo právne vysporiadať túto lokalitu. Keď ju vysporiadame, ešte to nemusí byť riešené presídlením Rómov na túto lokalitu. Vieme ponúknuť mladým to, čo od nás očakávajú. A že situácia v Snine, čo sa týka vekovej štruktúry, nie je optimálna, sa veľmi rýchlo presvedčíme, keď dostaneme výsledky sčítania ľudu. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán doktor Lata. Ja by som chcel trošku uviesť nejakú pripomienku na to, čo tu povedal pán poslanec VUC. My máme určitý problém aj v obyčajnom meste na sídlisku, kde žijeme sporiadanie a kde sme si mysleli, že územný plán mesta, ktorý mi vravel, že tvoril na 5 rokov pre toto mesto pán poslanec Regec, tak a referendum sa nekonalo napríklad vo veci a máme s tým problém, kde sa určilo, ktoré pozemky na čo budú využívané, tak máme napríklad pred bytmi 10 metrov pozemok, kde je určený na multifunkčné využitie a chcú nám tam spraviť automývárku a druhá funkcia, že na poschodí tej automývárky bude penzión alebo ubytovanie. A takisto sme žiadne referendum k tomu nemali a kľudne by sme si ho spravili. Takže ďakujem za poučenie, ako sa máme vyjadrovať dodatočne, keď niekto nám stvorí územný plán mesta a zrazu sa ideme petične sťažovať
že budeme mať ruch, prach pri vlastných deťoch 10 metrov odchodu. Hej. Červencovo, pol kilometra od sídliska 1 vznikne niečo, čo prekonajú títo ľudia a prídu zase medzi tých, ktorí niečo majú a niečo znamenajú, niečo nadobudli. Problém rómsky bude či o pol kilometra ďalej, v Červencove, kde zase ľudia z Jesenského sa môžu tak stiažovať, ako ľudia zo sídliska 1. Hej. Alebo ľudia žijúci okolo Kostrubáne, že? Takže to bude problém tak, či tak. Čiže netreba si robiť reklamu na to, že rozumiem problematike, referenda zvolávam a predtým takisto aj my, čo žijeme sporiadane, bez problémov zrazu riešime oficiálne zákonné veci, že nemôžeme s tým, že mesto raz uviedlo pozemok, že je polifunkčný, multifunkčný, sa ako brániť. Hej. Tak teraz ja len chcem porozumieť tomu, že každý, kto tu čo tvrdí, má pravdu. Ďakujem pekne, veď na to sme tu a o tom je tá demokracia, z ktorej posolstvom idem z Bratislavy, teda aby sme si veci vykonzultovali a v konečnom dôsledku teda na tej tabuli je vidno, že kto má pravdu. Pán inžinier Reges, ešte nech sa páči. Pán poslanec Lata, ja úplne rozumiem tomu, čo hovoríte. Úplne s vami súhlasím, že presúvaním Rómov sa nerieši ten problém. Práve o tom som hovoril, preto som dával návrh, že či nie je schodnejšie tú aktivitu využiť na individuálnu bytovú výstavbu. A k tomu zemnému plánu chcem povedať, že územný plán je živý materiál. Pokiaľ sa my, poslanci, zhodneme, že ho chceme meniť, máme na to plné kompetencie. Ďakujem. Ďakujem, pani Reháková. Nedá mi, aby som nezareagovala na ten prvý návrh pána poslanca, inžiniera Regeca, pretože vlastne to uznesenie som navrhla zrušiť ja. Vieme, že týka sa predmetnej problematiky sídliska 1 a vzhľadom na to, čo povedal, hneď by som zareagovala. Použili ste slovo, pán kolega, presunutie. Myslím si, že my všetci tento naliehavý problém sídliska 1 a jeho obyvateľstva už väčšinového tam budeme musieť riešiť nie takto raz, ale ozaj na širokú diskusiu, debatu to je. A to nebude nikto nechápe to ako presun, pretože nikdy sa tu ani nedávali nikdy záruky, že tí občania alebo väčšina občanov rómskeho pôvodu chce odísť zo sídliska 1. To nie je pravda. Oni sú tam, koľko je to tam slušných ľudí, so slušným bývaním, chcú tam ostať. Ale stále sme hovorili o niekoľkých rodinách, alebo keby bolo len pár desiatok rodín neprispôsobových, ktoré by sme mohli. O Kostrubáni sa hovorilo, že mesto malo aj v minulosti vypracovanú dokumentáciu, dve bytovky s vlastným. Dajme vyčísliť, čo by stála výstavba, infraštruktúra a tak ďalej za tým účelom, na ktoré bolo toto dané uznesenie ako v minulosti prijaté. Čo by to stalo finančne? Dajme pohľad. To je jedna vec. Druhá, áno, keď nie referendum, ja som za, dajme verejnú diskusiu, či sme za to, aby sme stavali v takom rozsahu toľko bytových jednotiek tam. Reakcia obyvateľov. Minule ste bránili a dostalo sa aj uznanie a opodstatnenie. Myslím si, že sme tu všetci za to, aby sme záujmy obyvateľov, keď povedia o svojich problémoch, hájili. Sídli ulicu Jesenského. No, poďakujú aj Jesenského, aj značná časť obyvateľstva. Lebo ľudia sa bavia už aj v inej rovine o tomto. Vôbec stávať, nestávať. A posledné, že Kostrubáne nie, lebo tam tých nechcú. Ja hovorím, že susedov si nikto nevyberá. A my ich máme tam všetci za susedov. Vy už tam nebývate, ja tam bývam. Naše byty takisto, do ktorých sme investovali tam všetci, neskutočné peniaze, prakticky sú nepredateľné. Hej? Ale to nie je Červencovo nevidím ako spôsob, že sa porieši problematika bývania. Ďakujem. Ďakujem pekne. No, takže už ak nikto, keď sme mohli pomenovať ten problém tak, ako sa pomenovať má, vôbec nejde o to, aby sme my chceli stavať byty pre neprispôsobivých, volajme ich pre obyvateľov hmotnej núdzy, lebo toto je oficiálny teda termín.
Takže vôbec nám nechýba toto, aby sme sa starali naozaj mnohokrát o lajdákov, to si dovolím takto povedať. Ale nám ide predovšetkým o to, aby sme oživili sídlisko 1 a vrátili mu niekdajšiu prekrásnu tvár. S touto skupinou obyvateľov určite nie so všetkými, tak ako hovoríš, pretože sú medzi nimi, chvála Bohu, mnohí veľmi slušní, ale týchto, čo vysťahovať treba, je toľko, pani vedúca, že treba ich do 70 bytov? Asi tak. Na Kostrubani máme priestor pre 2 12-bytové jednotky, takže je to 24, maximálne 30 bytov, pretože viac ani z pohľadu vydania stavebného povolenia, hygienických predpokladov a tak ďalej sa tam nemestí. Ja by som doporučoval, aby sme sami nerozvadili kvôli tomuto problému, pretože je naozaj veľmi veľký. Aby som vás potešil, práve aj dnes do obedu prebiehala diskusia na sneme z MOSu aj na túto veľmi vážnu tému, pretože nie je to problém Sniny, regiónu východného Slovenska, je to problém celého Slovenska. Vystúpil pred obedom pán kolega zo Žiaru nad Hronom veľmi emotívne, až s tým teda, že navrhne, aby sme všetkých priviezli do Bratislavy, pretože sú to obyvatelia Slovenska. Samozrejme, že sú to nereálne teda riešenia, ale vyzval všetkých starostov, všetkých primátorov, teda, aby sme sa ujednotili teda v pohľade na tento problém, pretože môže nás prerast, ak nás už neprerastol. Myslím si, že aj na tom sídlisku 1 toto, čo vidíme občas v médiách pred niekoľkými dňami v Topolčanoch, v Medzialavociach blízko, kto chce, tak to môže vidieť naživo, sú takéto sídliska ďaleko, ďaleko viac, teda, aby som bol úplne otvorený, pretože netreba to zakrývať, v špine, v katastrofických podmienkach, čo my, a chcem sa poďakovať teda pani vedúcej odboru sociálneho, že teda zvláda tú situáciu riešiť aj čo teda do poriadku aspoň ako tak, týždenne, takže tie kopy odpadkov tam nie sú, ako sú v mnohých iných mestách. Takže poprosím vás, ja tu uznesenia nepodpisujem a vôbec mi nerobí radosť nepodpísať uznesenia, nerobím to od buka do buka, ale toto som nepodpísal z toho dôvodu, že za predchádzajúce obdobie po mnohých diskuziách sa naozaj zdalo teda, že je to jediné riešenie, ak tento problém má byť raz, nechcem hovoriť navždy, ale na dosť dlhú dobu poriešený týmto spôsobom, pretože sú možnosti ešte. Včera som sa stretol s pánom námestníkom v rámci teda toho z MOSu štátneho fondu rozvoja bývania. Ešte teda tie možnosti pre tento, pre budúci rok budú. Nevie sa teda, že ako to bude ďalej. Takže ak je rozhodnutie, respektíve ak bude to vaše rozhodnutie také, že to uznesenie rušíme a že týmto smerom tento problém riešiť nejdeme, je to naozaj vaša vôľa. Ja druhýkrát uznesenie nepodpísať nemôžem, rešpektujem teda a budeme teda diskutovať o možných problémoch riešenia tohoto problému ďalej. Takže ešte prosím pán Savka, ak už by nikto viac, tak poprosím návrhovú komisiu o predloženie návrhu na uznesenie. Pán Savka, áno. Ja už len presne som to chcel navrhnúť, pán primátor. Nech sa páči. Tá rozpráva k tomu bodu už bola predtým, že sme sa mali možnosť vyjadriť. Áno, a toto je tu na potvrdenie alebo nepotvrdenie toho. Takže už sme si vysvetlili a povedal, ďakujem, že tam dosť. No. Áno. Pán inžinier Kniž. Tak, vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia, ja by som sa vrátil k tomuto uzneseniu, ktoré sme už tu minule komentovali, ale poslanci sa rozhodli tak, pretože bolo v tomto uznesení, ktoré predložil kontrolór,
na predchádzajúcom zastupiteľstve, že od uvedeného dátumu mestský úrad danej veci nekonal, preto je potrebné rozhodnúť v ďalšom postupe. A na druhej strane vieme, že tých peňazí nie je to a nikto to nemal ani vo volebnom programe, aby sme sa takým niečím zaoberali. Tak asi k tomuto bodu si to... Ďakujem pekne. Ja som to mal vo volebnom programe a mám to pred očami stále, preto som sa naozaj k tomu problému takto postavil. A chcem vás poprosiť teda, ak nie týmto smerom, ale nemôžeme povedať teda, že sa so sídliskom 1 nejdeme zaoberať, pretože po poriešení všetkých tých aktivít, ktoré v meste robíme, si myslím, že toto je jedna z, ak nie z najdôležitejších, tak veľmi, veľmi dôležitých. No, takže poprosím návrh na uznesenie, ak máme oddiskutované, nech sa páči. Ak nemá nikto nič k tomuto, tak dávam, predkladáme návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo si nepotvrdzuje uznesenie Mestského zastupiteľstva číslo 31/2011 od dňa 24.3.2011 v tomto znení. Mestské zastupiteľstvo si neberie na vedomie kontrolu plnenia uznesenia Mestskej rady a Mestského zastupiteľstva 24.3.2011 súhlasí s vypustením sledovania plnenia uznesenia Mestského zastupiteľstva číslo 9/2007, 129/2007, 821/2010, 711/2010 a 712/2010. Ruší uznesenie Mestského zastupiteľstva číslo 189/2007. Počuli sme návrh, porozumeli sme návrhu. Môžeme hlasovať? Hlasujeme, prosím. Áno, ďakujem. Bod číslo 3. Zmena uznesenia číslo 15. Vieme o akú zmenu? Áno. Bude jasné z predloženého návrhu na uznesenie? Môže byť teda návrh na uznesenie? Nech sa páči. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Snine odvoláva Judr Ladislava Lušíka, ktorému zanikol mandát poslanca dňa 24.3.2011 zdaním sa. Z funkcie podpredsedu Komisie kontrolnej a Komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií volených funkcionárov, kde bol zvolený uznesenie Mestského zastupiteľstva číslo 15/2011 dňa 27.1.2011. Volí za podpredsedu Komisie kontrolnej a Komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií volených funkcionárov magistra Petra Hasina a poslanca Mestského zastupiteľstva. Porozumeno, uznesenie jasné. Hlasujeme, prosím. Áno, ďakujem. Takže cenník služieb areálu prírodného kúpacieho biotopu, pôvodná 11-ka. Predtým možno, že... Pani vedúca, stav rekreačnej oblasti. No, v príprave. Len dokedy sa pripraví materiál teda. Tak stručne, prosím, áno. Momentálne sa v rekreačnej oblasti Rybníky dokončuje detské hry. To nebude počuť toto nikto. Ty? Mám kričať? Asi bližšie mikrofón. Takže momentálne v rekreačnej oblasti Rybníky sa ukončuje stavba detského ihriska. Zajtra by v podstate malo byť ukončené.
Včera bola kolaudácia prírodného kupacieho biotopu. Kolaudácia prebehla úspešne. Na budúci týždeň by malo byť vydané kolaudačné rozhodnutie. Zároveň bude požiadané o regionálny úrad verejného zdravotníctva o súhlas na uvedenie prírodného kupacieho biotopu do prevádzky. Robia sa tam ešte terénne úpravy okolia kupacieho biotopu. Zrealizoval sa výsev trávy. V podstate sezóna by po ukončení týchto prác mohla byť vlastne začatá. Ďakujem pekne. Naozaj venujeme pozornosť teda na rekreačnej oblasti. Tak hovorí pani vedúca, teda až po tie už finálne úpravy terénne, po prebehnutí teda všetkých tých nevyhnutných predpokladov. Možno, že tak treba by, aby pomaličky zarezonovalo aj vo verejnosti. Náš odhad je, aby 15. júna sme mohli teda zahájiť, začať sezónu. Dúfajme teda, že sa ho takto podarí. Chceme teda, aby predovšetkým teda tie prvky, ktoré sú na tom budovanom detskom ihrisku, ale aj teda tie plochy, ktoré dúfajme teda, že do tých troch týždňov pri takomto počasí a pri zalievaní intenzívnom, teda že by mohli byť teda aspoň šťastí porastené trávou a vôbec aby celá rekreačná oblasť mohla teda začať plniť svoje poslanie. Pán Váš, nech sa páči. Ja mám tu len výhrady voči cene 9 eur za rodinu, 2 dospelí, 4 deti. Ja by som skôr navrhoval, že by v tej úrovni od úrovne 2, 2 dospelí, 2 deti, že by bola tá cena už konštantná 6 eur aj pre 2 dospelých a 4 deti, lebo majú dosť vysoké náklady už všeobecne, keď majú 4 deti a ešte týmto... Ďakujem pekne. Prekalkulujme to na slovenské koruny 600. Ďakujem pekne. Ja by som to tak chcel, no nie celkom odľahčiť, ale sa opýtať. To, ja by som si nezaslúžil takýto materiál, že koľko je ten cenník teda. Vy nemáte? Ja ho nemám. No prosím. Aha, tak pardon. Lebo hľadám takéto, ako vy máte... No lebo také som hľadal, ako máte vy, a tak som tu, lebo to je na druhej strane. Pardon, sa ospravedlňujem. Pardon. Takže nech sa páči ešte. Pán Savka, áno? Áno? Určite tu chyba vo vyjadrovaní a v písaní čísel, že slovo dôchodca nie je možné používať vo veku 60 rokov. Ale fyzicky je to od 62 rokov, takže keby sme si to všetci opravili na 62. A nemôže byť od 60? Tak predčasný. No ja len preto, že ja som sa bol lyžovať na Ukrajine dvakrát tohoto roku a tam berú od 60, ja som za dôchodcu už teda. Dokonca aj tak, že stačí rok. Hovorili sme aj na tých stretnutiach so seniormi teda. Viete, no... Ja by som bol veľmi rád, keby teda v záujme zachovania zdravia to všetci lekári teda potvrdia, pretože práve v takomto veku možno, že to treba využívať. A tie dôchodky predčasné a vôbec. Ja by som sa prihovoril, aby to bolo od tých 60. No. Senior. No neviem, je to detail naozaj, no takže, ale si myslím, že... No dobre, ak dáme teda, že ročník nad pod 1950... Aha, pardon. Chcel som tomu pomôcť. Od veku 60 rokov a nevoláme ani seniori, ani ako to je, bo mnohí sú to mladenci ešte, takže. Od 60 rokov.
tak prejavíme trošku aspoň ten názor, že do dochodku sa má ísť od 60, nie od 62. S touto úpravou to ináč môže byť teda? Áno, nech sa páči. Áno. Takže môžeme, ak už nediskutujeme viac? Môže navrhová komisia predložiť návrh, teda so zmenami, ktoré ozneli. Nech sa páči. Môžem rozprávať? Nech sa páči, áno. Ja by som ešte aj poinformoval, pretože to taká otázka odznela, že či občania nevedia, aké sú ceny lístka, ideme niečo schváľovať, tak by sme mohli povedať im, že aké je to vstupné, pre koho, ako. Nech sa páči. Môžem? Jasne. Tak dospelý celodenný vstup je 2 eurá, poldenný 1,5 euro. Dieťa 6 až 14, dôchodca alebo ten senior, vozičkár plus doprovod držiteľ janského plakety, celodenný lístok 1,5 eura, poldenný 1 euro, dôchodca tu je vek na 60 rokov, balík, rodina 1, áno, deti od 6 rokov, do 6 rokov, pardon. Balík, rodina, to je dvaja dospelí plus jedno dieťa, 5 celodenný vstup 5 eurá, poldenný 3 eurá, rodina, čiže dvaja dospelí, dvaja deti 6 eurá, poldenný 3,5 eurá, rodina. Dvaja dospelí plus 3 deti, celodenný vstup 7 eurá, poldenný 4 eurá. Ďalej, dvaja dospelí plus 4 deti, 9 eurá celodenný vstup, poldenný 5 eurá. Tu je maximálne dvaja deti a jedna dospelá osoba. Ďalej pernamentky, balík, dospelí 3 vstupy 5,5 eurá, 7 vstupov 11,5 eurá, 10 vstupov 15 eurá. Dieťa, dôchodca, vozičkár plus doprovod, držiteľ janského plakety 3 vstupy 4 eurá, 7 vstupov 9 eurá, 11 vstupov 11,5 eurá. Permanentka platí 60 dní od zakúpenia, je prenosná, opravňuje k vstupu jednej osoby na jeden deň. Skupinové zľavy, 10% zľava pre skupinu 20 až 39 osob, 20% zľava pre skupinu 40 a viac osob. Zľavy nie je možné kombinovať, kto si chce požičať lehátko, tak to je ešte za 1 euro. Fajn, ďakujem pekne. Napriek tomu snahe dobrej a úprimnej, si myslím, že kto nemal pero, tak aj tak by si to nezapamätal. Poprosím teda, aby sme to vhodným spôsobom na stránke, v novinách, kde sa dá, aby sme teda to zverejnili, pretože naozaj tých kategórií je množstvo. Nepredpokladám teda, že si to každý mohol zapamätať. Určite teda to bude zverejnené, dostupné každému, takže ako tak, hej? To je celý návrh? Áno, nech sa páči. Áno, nech sa páči. Čiže poslanecký návrh, predkladá poslanec váš. Návrh na uznesenie. Celodenný vstup pre rodinu 2, 3, 4, to je 6 eurá, poldenný vstup 3,5 eurá. Čiže poprosím, aby sme dali hlasovať o tomto, čiže sa v tom pôvodnom zmení. Tak, čiže hlasujeme, porozumeli sme. Hlasujeme skôr, poprosím, keby sme... 2, 3, 4. 2 už nie. Dostáva trojka, štvorka. Aspoň vy buďte. Dobre, dobre, takže to bude úprava. Pernamentka nie je pre rodinu, pernamentka je pre ono, pre osobu. Pre osoby, pre dospelé osoby, tak. Dobre, v tom zverejnom materiáli to bude jasné. Hlasujeme. Čiže vydiskutovali sme, porozumeli sme, ideme hlasovať o tom návrhu pozmeňovacom poslaneckom. Takže prosím, hlasujeme o návrhu pozmeňujúcom. Hlasujeme, prosím. Ďakujem. Takže? O celom predloženom návrhu. Čiže návrh na uznesenie mestského zastupiteľstva Snine schvaľuje... Poprosím, keby sme sa sústredili, prosím, nech sa páči, áno.
schvaľuje cenník služieb areálu prírodného kúpacieho biotopu v rekreačnej oblasti Rybníky. Počuli sme návrh, porozumeli, hlasujeme prosím. Áno, ďakujem. Takže k materiálu číslo 9 pôvodnému, ako máte v pozvánke, návrh zmluvy na zabezpečenie prevádzky oprav a údržby verejného osvetlenia. Nech sa páči. Jasné je, bude zrejme z uznesenia. Nech sa páči, návrh na uznesenie. Áno. Dáva niekto tu poslanecký návrh, počul som. Nevidím. Dobre, ale keby... Tak to treba skomentovať, že by sme vedeli, že niekto dáva poslanecký návrh. No tak, lebo už teraz vidím, ale tak nemôžem vidieť, že kto, komu čo... Pán doktor Láta, nech sa páči. Ospravedlňujem sa, lebo... Všetko je OK. Sme tu tlačítko naháňali. Všetko je OK. Chceme predložiť poslanecký návrh k tomuto materiálu, ktorý by bol doplnený a prosím prečítať, aby sme to dvakrát nečítali predsedu návrhovej komisie. Sa páči. Prečítame poslanecký návrh. Jasne. Materiál číslo 9, návrh zmluvy na zabezpečenie prevádzky oprav a údržby verejného osvetlenia spojených s realizáciou energetických úsporných opatrení na zriadenie verejného osvetlenia meste Snina. Poslanec doktor Lata, mestské zastupiteľstvo Snine schvaľuje návrh zmluvy na zabezpečenie prevádzky oprav a údržby verejného osvetlenia spojených s realizáciou energetických úsporných opatrení na zariadenia verejného osvetlenia, ktoré bude súčasťou súťažných podkladov na predkladanie konečných ponúk v rámci súťažného dialógu. Ukladá mestskému úradu zabezpečí, aby súčasťou súťažných podkladov bolo aj ustanovenie, že mesto Snina si vyhradzuje právo neuzatvoriť zmluvu so žiadnym z uchádzačov v prípade, že cenové ponuky budú presahovať finančné možnosti mesta alebo dôjde k zmene iných okolností, za ktorých bolo verejné obstaranie vyhlásené. Menuje komisiu na otváranie a vyhodnotenie ponúk v tomto zložení. Inžinierka Lídia Gičová, predseda komisie, inžinier Jaroslav Matis, člen komisie, Ing. Zdenek Knítil, člen komisie, Mudrigo Láta, člen komisie, Ing. Daniela Galandová, člen komisie, Ing. Jana Rosičová, člen komisie, doktor Jan Pavlovčík, člen komisie, Ing. Štefan Janko, člen komisie bez práva hodnotenia. To bol poslanecký návrh. Porozumeli sme návrhu? Porozumeli sme, hádam aj tomu, že prídem do komisie, tiež sa potrebujem. Ak je jasné z predloženého uznesenia, môžeme hlasovať? Hlasujeme, prosím. Takže áno, ďakujem pekne. Poprosím vás... Ešte? Pardon. To poslanecký bol celý? Ale keď prešiel poslanecký návrh väčšieho, tak už o tam pôvodnom nehlasujeme. Tak ma nemýlite, prosím, to bolo len... Tak, je to OK. Takže poprosím vás, naozaj tak ako teplo, trošku vody, malá prestávočka pred tými dvoma bodmi. Poprosím, 10 minút to stačí? Nevyhnutno, áno. Neviem, či v malej zasadačke tu, poďte do tej malej, tam je bližšie voda.